Milí poslucháči, počúvate Rádio Tlis. Nasleduje relácia Od huby, kde sa budú rozoberať rôzne témy spôsobmi niekedy nevhodnými, ľuďmi možno nevzdelanými. Za úlohu sme si však dali vás predovšetkým rozosmiať, informovať a prinútiť rozmýšľať. Ak sme niekoho v našej relácii urazili, prosím napíšte nám e-mail na nezaujímanásto@odhuby.sk. Pokojne sa usaďte a zvýšte si hlasitosť. Želáme vám príjemné počúvanie. Ahojte, poslucháči Rádia Tlis. Zdraví vás Juraj. A Andrej. A Andreja máme hostia, áno. Dneska, tí, čo sa dočítali, tak nemusím hovoriť tým, čo nevedeli, tak poviem, dneska budeme rozoberať kadejaké závislosti, možné aj nemožné, predovšetkým teda ľudské, pretože o zvieracích toho toľko nevieme, keďže ja som teda človek a nechcelo sa mi googliť ľudské závislosti, teda zvieracie, pardon. A my sme si pripravili vlastne zoznam, kde budeme jednotlivé menovať a uvidíme, možno sa k nejakým, teda dúfam, že k nejakým sa aj vyjadríme a na konci si dáme ešte blok improvizácií, kde si prichystáme jeden na druhého nejakú zaujímavú otázku a ten druhý musí teda z fleku hneď odpovedať. Tak keď sme pri tých závislostiach, Juri, tak vyskúšaj definovať, čo je to závislosť, že ako by si to ty pomenoval. No, ja by som definoval závislosť ako niečo, bez čoho nemôžeš žiť. Na čom si proste závislý a... Nemôžeš to tým istým slovom definovať, musíš tam niečo iné dať aspoň. Aha, no tak závislosť je niečo, s čím človek, alebo bez čoho človek veľmi nepohodlne žije. Dobre. Tak skúsim ti povedať, že ako to je podľa Svetovej zdravotníckej organizácie. OK. Závislosť je choroba, teda nie len prejav slabého charakteru či vôle, duševný, prípadne telesný stav, ktorý je charakterizovaný prítomnosťou naliehavej túžby alebo nepremožiteľnej potreby, opakovane a periodicky privádza do svojho tela príslušnú látku. Čo si o tom myslíš? No podľa mňa je to úplná, nechcem to nazvať hrubou nadávkou, ale nemyslím, že je to pravda, lebo toto vlastne opisuje závislosť len na nejakých látkach. Tu máš pravdu. Ale človek podľa mňa môže byť závislý aj na iných veciach. Ja neviem, napríklad počasí. Na počasí? No hej. Nerozumiem, to som zvedavý, čo mi k tomu povieš. No takí piloti. Ja tak myslím, že oni budú závislí len na peknom počasí. No hej, závislí na v podstate... Možno nejaký masochista bude aj na škaredom počasí závislý, že aspoň si to vieš vyskúšať, že to nie je taká nuda stále, že letíme si, pohodička. No, ja mám tiež poznačené, že adrenalín. Alebo napríklad na adrenalíne tiež môžu byť nejakí závislí s tým, že buď robia nejaké adrenalínové športy, alebo umyselne teda, neviem, klamú doma manželke s tým, že je vysoká šanca, že na to príde alebo niečo. To môže byť ešte celkom dobrý adrenalín. A niekomu sa to páči. Takéto... A myslíš, že to je látková alebo nelátková závislosť toto? No adrenalín už môže byť látková. Lebo ten adrenalín, inak to tiež neviem, či to je hormón. To je hormón alebo... No, niečo také. Dajme tomu, no. Ale myslím, že je to hormón. Hej. No a proste tá látka alebo ten hormón ti teda v tele vyvolá niečo, vďaka čomu jednáš trošku inak. Čiže by si to zaradil do látkové alebo nelátkové nakoniec? To by som dal látkovú. Toto. Dobre, tak zákerná otázka. Skús nejakú nelátkovú závislosť teraz, čo si myslíš? Hudbe. Dobre. Lebo to napríklad není látka a sú ľudia, ktorí určite sú závislí na hudbe. Nemôžem povedať, že takej alebo takej, ale sú závislí na tom, že budú počúvať akože svoju obľúbenú hudbu. Ako to tiež by sa to všetko, koniec koncov, všetko by sa to dalo premostiť do tých akože látkových, pretože vždy ti to v tebe vyvolá niečo, čo nejaký hormón a vždy je to vlastne v tebe nejaká látka, ale tá vec, po čom ten človek netúži, nepovie si, že ja teraz chcem viacej dopamínu v takej časti mozgu, ale radšej si povie,
Ja by som chcel, ja neviem, si vypočuť Tupaka s Mozartom. Alebo ja neviem, nejaký taký duet. Čo si myslíš o Slovákoch, že aká je ich najväčšia závislosť? Podľa mňa závislosť na závisti. Ja, Pre zaujímavá Slovákov. odpoveď, tak teraz to musíš trochu rozviť. No tak, toto je napríklad, pretože, neviem, či poznáš ten vtip, že stretnú sa dvaja Slováci a jeden hovorí druhému, čau, jak sa máš? Nepoznám. A on, že super. A on, že ty hajzel. Lebo väčšina Slovákov, ako ja, sa snažím nebyť takýto, pretože není to dobré pre celú tvoju, nechcem to nazvať karma, ale to, čo vlastne ti dovolí priťahovať všetko, tak vlastne toto je dosť negatívny taký prístup k tomu, ale strašne veľa Slovákov je takýchto, že tebe sa darí a oni ťa kvôli tomu začnú mať neradi. Zaujímavé, by som povedal skôr takú tú klasickejšiu nejakú závislosť, alkohol a podobné veci. No, tak alkohol to... alkohol, potom, akože ak chceme menovať drogy, tak to by sme ešte cez ďalšiu reláciu. Ja som si to zhrnul, že drogy, alebo teda díleri. Lebo akože, tí ľudia sú závislí na drogách, ale potrebujú tých dílerov k tomu. Pretože oni si nevedia tú drogu vyrobiť. Ale alkohol, to je jedna z tých Prečo? Čo máš nejaký špeciál na alkohol, keď sa pýtaš? Ale tak veľa ľudí možno si myslí, že oni nie sú závislí na alkohole, pritom sú a zase opačne. Tí, čo si myslia, že sú závislí, tak nakoniec možno nie sú závislí na alkohole. Môžeme si povedať nejaké pravidlá, že kedy nie si závislý. Dobre, toto mi povedz. Ja ti ešte poviem, že ja mám kamoša, lebo to mi teraz pripomenulo, čo ho vyslovene vykopli z anonymných alkoholikov, pretože mu povedali, že on tam nepatrí. On teda nepatrí. Musím sa aj slovensky vyjadrovať, ľubozvučne. Problém bol ten, že on tam prišiel a on im hovoril, jak sú v tom kruhu, alebo jak teda sa odprezentujú, že aké on má problémy a čo a alkohol, ale oni ho nie že vylúčili z toho klubu, ale normálne ho vyštvali, pretože sa ho pýtali, že a koho stratil kvôli tomu alkoholu? A on, že nikoho. A pýtali sa ho ešte, že ako často piješ? A on, že čo ja viem, tak 2-3 krát do týždňa. A on, že ale to potom nesi alkoholik. A on, že ale ja keď pijem, ja sa nedokážem zastaviť. Ja niekedy pijem, až odflešujem niekde a nepamätám si nič. Ja neviem, čo som robil, častokrát agresívny. No ale tí všetci ostatní ľudia, to je ten problém, že tento človek, on keď nechcel, tak on si vedel nedať. Teda vedel, ja neviem, dneska šoferujem, tak teda nemôžem piť. Alebo niečo také. No ale oni väčšina neboli takých. Oni väčšina proste, ja som tu autom, tak serem na to, ožerem sa a pôjdem autom. Jasne. Alebo rozvrátilo im to celú rodinu, alebo takéto. Čiže... Mali prísne výberové kritériá. Asi. A on sa cítil normálne urazený, že anonymní alkoholici ho nechceli prijať medzi seba. To mali by nejaký stanovy dať, že kedy už áno, kedy už nie. Aby tam ľudia vedeli, že či tam môžu ísť, nemôžu ísť, alebo či sa vôbec majú pokúšať o to, dostať sa k ním. No lebo on vedel, že on má problémy s alkoholom, ale nevedel, že ešte není dostatočne kvalifikovaný na to, aby bol alkoholik. Musí trénovať viacej, čo ti poviem, aby ten pohovor spravil nakoniec. Dám mu vedieť, že musí viacej cvičiť. No a ty čo si, aké máš ty kritériá? Neviem, ale mám aj dobrú správu, lebo vieš, tie klasiky, ako že strácaš kontrolu. Napríklad, keď si tolerantnejší na alkohol, väčšinou to ľudia hovoria tak, že ja som sa už vytrénoval, ja už zvládnem 10,5 deci, nie 5, tak aj to je znak, že si závislý, že akože zvyšuješ tú svoju metu stále, že tak už na 20 teraz. Go obdivujú ostatní, ale pritom on môže byť závislý. Ale tu je dobrá správa, a to, že frekvencia ani množstvo alkoholu neurčuje, či si závislý alebo nie. A čo to potom určuje? No tieto veci, čo sme si povedali, že strácaš kontrolu, nevieš sa ovládať, robíš iné veci, ktoré si mal predtým rád a teraz už iba piješ.
Takže keď ti niekto povie, že vypil jednu fľašu, tak nemusí byť alkoholik. Pokiaľ to teda ovláda. Dokonca keď ti povie, že vypije jednu fľašu každý deň, tak podľa tohto stále to nemusí byť alkoholik. Toto si aj nemal hovoriť, pretože žena mi slúbila, že prvý vstup bude počúvať a podľa tejto definície ja som alkoholík. Musíš to nejako otočiť. No tak to budem musieť dosť radikálne otočiť. Ne, lebo tak napríklad ja som mal, lebo už je mŕtvý ako otec a on bol alkoholík, ale to vyzeralo úplne inak. On bol viac menej pivár, ale ten každý deň, chodil akože ožratý domov. Ale to, čo všetko on si pamätal, to ja už neviem. To som sa ho moc nepýtal, moc ma to nezaujímalo. No ale teraz, ja keď niekedy pijem, tak niekedy sa viem akože zastaviť, ale niekedy si poviem, že však zvládnem a zrazu to tak udre, a keď buchneš na gong a zrazu, že jak nemý film bez obrazu. Mm-hmm. A to už... No, musím sa každopádne krotiť. A dáme si prvú pesničku, tiež od kapely Trio francúzskej. Pesnička sa volá s randovým názov Sere Moi. Vítajte späť. Ja musím opraviť, pretože tá pesnička sa nevolá, teda nemá názov Sere Moi, ale verím tomu, že sa to vyslovuje skôr niečo ako Sere Moi, alebo také volačo. Takže tak. Dobre, späť k tým, čo sme to, alkohol sme rozoberali. Alkohol. Ešte mám pre teba jednu otázku, Juraj. No. Povedz, že čo rád robíš. Asi, ja neviem, viacej toho je. Tak skús vymenovať niečo. Neviem, rád sa hýbem, nejaká aktivita pohybová. To je super, mám pre teba dobrú správu, lebo keď stále robíš to, čo máš rád, tak nie si alkoholik. Lebo inak by si to vymenil. No, ale toto je blbé, toto si mal povedať cez ten prvý vstup, lebo teraz žena už asi nepočúva, povedala, že po prvom sa pôjde umyť, tak ja to asi tak... budem jej to musieť nejak spomenieme vysvetliť. Ešte na konci. No, hej. Dobre, ja mám napríklad ešte takú závislosť na pohodlnom vecku. Fíha. Akože si závislí od pohodlného vecka. Pretože ja som sa dozvedel, že v nejakých takých krajinách ako India a takéto, nechcem to nazvať, že somariny, ale také krajiny, ja by som to nazval, že s menším potrubím, pretože to je ako ich výhovorka, alebo tiež kamarát bol kdesi v Grécku, či kde to, na nejakom takom ostrove, úplne, že le luxus, ale že vecka boli také, že prišiel tam a normálne hodil akože kulo a jak si vytrel prdel, tak papier už nemohol házať ako do vecka, ale musel ho házať vedľa. Toto ja napríklad by som nedokázal. By si sa pomýlil, hej, že ja potom by si to musel vyberať odtiaľ. No to nie, ale ja si neviem predstaviť to, akože ten kôš vedľa. Že, ako ešte, poviem to tak, že pri sebe by som si to vedel ako tak predstaviť, keby to niekto iný mal upratovať. Ale neviem si predstaviť, že by som prišiel na nejaké vecko, ktoré by bolo zdieľané s ostatnými ľuďmi, pretože kopec ľudí sú úplne prasatá. Ako niektorí, ja si viem predstaviť, že by to tam, celý ten koš by bol hnedý. Ja si neviem predstaviť, že vedľa toho by som si sadol a... Možno majú rizikový príplatok upratovačky v Grécku. No, tak ty by mali mať aspoň 4 príplatky za takú robotu. Ako ja by som si nosil asi ponorný mixer na baterky a ak by som to tam hodil, tak by som to ešte tam nech to prejde cez tie rúrky alebo čo, lebo toto by nebolo pre mňa. Ja som normálne závislý na vecku, kde keď sa vyserem a hodím tam aj papier, tak to spláchne. No a tak vieš, na také latríne tam môžeš všetko hodiť a nikto ti nič nespraví. Tá je tiež ešte, v tomto ohľade je latrína pohodlnejšia ako niektoré vecká inde na svete. Tak to asi, hej. Pokiaľ nevieš, že kam ústí tá latrína. Tie latriny, vieš, čo sú na kraji kopca a potom tam sa iba pozrieš dole a tam je nejaká 300-metrová priepasť, tak potom radšej nerozmýšľaš, že kto tam dole stojí. Ja, no. Ale však v Číne majú také vecka, samozrejme na dedinách, ne na hoteloch, v mestách, že to máš jak válov, ale vlastne revers, opačne. Že to máš tak, vieš, tak akože dedinské vecko,
ty tam dojdeš, tam si čupneš, akože robíš to, čo robíš, vedľa teba hneď typek, neviem, či tam majú noviny, keď tam majú takéto vecka, ale proste toto tiež, ja neviem, či by som vedel. Ja, to je zaujímavé, som ešte nepočul vecku ako válov. No, že len akože taká podlhovastá jama, vieš, že pre viacej ľudí. Zaujímavé, ja som to tiež nevidel, mne to len hovorilo. Učiteľ. Tam asi potom nemajú splachovanie nejak vyriešené. Možno niekto, kto ští nad tebou, tak to spláchne. A asi tam museli byť asi potom 5, alebo aj 10, záleží od toho, akí typci sú pod nimi. No. Dobre, ja tu mám potom ešte, že závislosť na obdive druhých, obdive ostatných. Napadol ma jeden kamoš, lebo ja som bol mladší od neho asi o 2 roky, ale to bol taký chalan, že vždy som žasol, že čo všetko, kde on bol a čo on vie a čo on už zažil, až pokiaľ som sa nedozvedel, že všetko to boli proste úplne vymyslené somariny. A tak to veľa ľudí asi takto závislých potom. No, hej. Zober, že prídu nejaké celebrity a tam strašne veľa ľudí okolo nich. Všetci ho obdivujú. No. Ako tak celebrita ešte to môže byť niečo iné, lebo keď si celebrita, tak hej, môže byť, že si do toho išiel s tým, že chcem byť slávny, aby ma ľudia obdivovali, ale hej, toto si inak dobre podotkol, ja som však viac mal na mysli tých ľudí, čo nikde nič nevie, nič nedokázal v živote, nič. A proste vyslovene, že klame, aby ostatní, že wow. Vieš, má dobrý marketing, vie sa predať, alebo vie predať nič. No, hej, toto mi inak hovoril ďalší kamoš, čo s ním náhodou robil vo firme, že keď videl jeho životopis, tak že wow, konečne človek, od ktorého ja sa môžem niečo naučiť. A vôbec to tak nebolo, že hlboko pod priemerný, čo sa týka učenia aj vzdelania, že také, no, taký tak asi to dobre predal na pohovore potom, pred šéfom alebo šéfkou. Veď to, no, asi tí šéfovia tiež boli, že wow, len, no, potom, ale tak skôr či neskôr sa to ukáže. Máš ešte nejakú zaujímavú závislosť? Na sladkostiach. To je asi veľmi veľa ľudí potom. No, bohužiaľ, ja som jeden z nich. Ja som aj rozmýšľal, že keby som sa s niekým stavil, že nemôžem jesť sladkosti, že ja neviem, mesiac alebo 2, že nemôžem jesť sladkosti. Tak ja by som si asi kúpil cukríky a by som si ich strkal do prdele. Aby sa mi to nejak vstrebalo alebo niečo, lebo ja by som bez toho sladkého nemohol, naozaj. Je to ako, že sa ti potom neráta, že to som nezjedol. Áno. Normálne to by muselo byť na papieri, že nemôžem jesť sladké a v tom prípade, no buď by som akože do prdele a keby mi to bolo až moc nepríjemné, tak by som si to asi pichal. Píchať si cukrovú vodu, to by bolo zaujímavé, no. No, alebo med. Fíha, to už je lepšie. No, to som inak zvedavý, čo by to spravilo človeku. Potom tu mám ešte, že závislosť na technikoch. Počkaj, to sa dá všelijako vyložiť teraz. No, ja mám na mysli to, že keď je niekto akože technicky nezdatný a ja neviem, praskne mu doma nejaká hadica, alebo ja neviem, nejde mu splachnúť vecko. Ja si neviem predstaviť, že kvôli tomu ja by som niekoho volal. Ja sa snažím, tak našťastie, Ježišmaria, mám dar, že viem nejak logicky si sa zamysleť a väčšinu vecí si opraviť, ale ma napadli ľudia, čo toto nedokážu. A hlavne vo firme to je vidno, keď teda som robil ITčkára, tak strašne veľa ľudí, vieš, namiesto toho, aby si prečítali, že čo sa deje, čo od nich ten počítač chce, oni radšej zavolajú niekoho, ako keby tú presnú hlášku len hodili do Google a hneď vedia, čo majú spraviť. Dobre, keď si bol pri tých sladkostiach, ešte ja tu mám jednu závislosť. Ortorexia. Tipni si, aká je toto závislosť. Ty kokos, ortorexia. Súvisí so s tým, čo si hovoril ty, teda s niečím, že čo jeme, povedzme to tak. Dobre, nebudem ťa napínať. Posadnutosť zdravým stravovaním. No, tak a to je normálne definované, že závislosť? Ortorexia? Áno. Ako mňa napadlo, že jak to napísať, ale nevedel som, že ako, jak by som to... Ale hej, niektorí sú takí chorobne, že zdravo sa Inak vieš, čo ma prekvapuje, že strašne teraz
čoraz viacej ľudí sa snaží, že zdravo, bio, extra 3D, všetko, Uber tutti, bio, eko, ale neuvedomujú si, že oni sa snažia, že dobre stravovať a nacapú na seba totálne chemikálie. 4 voňavky, hento toto, na vlasy 15 gelov a ja neviem, ty kokos, toaletný papier vyvoňaný, ešte aj sliznicu si potierajú rytnú vež nejakou chémiou, čo ja neviem, mňa to udivuje, jak teda to majú definované, že čo je zdravé a čo nie. Tak to je zaujímavé, hej. To máš pravdu. Alebo nejakú zaujímavú závislosť. Skús dať nejakú zaujímavú, alebo takú, že v pohode, čo si myslíš, že na prvý pohľad v pohode. No... Mám čo si myslím, že je v pohode, tak na peniazoch. No záleží od toho, že koľko ich máš, hej? No, hej, ale všetci sú do určitej miery na nich závislí. Tak to sme, hej, to všetci. To je taká skupinová závislosť. No. A čo napríklad také čítanie? Ľudia môžu byť závislí na čítaní. Že si povedal, že všetci ťa drezurovali, že ty málo čítaš a viac by si mal čítať a teraz niekto povie, že to je závislosť. Môže byť, ale neviem, že čo tí ľudia, lebo toto sú podľa mňa potom asi ľudia, čo viacej nejaké príbehy čítajú, ako nejaké encyklopédie a také vzdelávacie. Ono je to definované, napríklad keď máš internet, hej, tak unikáš do nejakej reality inej, tam si niečo pozeráš, že nezaujíma, čo sa okolo teba deje a toto je podobné, len je to analogovej forme, že to musíš otvoriť tú knižku, nepotrebuješ k tomu elektrínu, nič digitálne, žiadne jednotky, nuly, otvoríš si, čítaš a tiež akože unikáš do inej reality. Aha. No to s týmto ja mám spojené, že závislosť na filmoch, že tiež je kopec ľudí, najnovší film vyjde, musia to vidieť, lebo tam hrá nejaká ty kokos make-upovaná s nejakým totálne umelým. A tiež na počítačových hrách. To je asi dosť častá závislosť. Hej, je to dosť časté, ale poviem, že ani sa tým ľuďom až tak moc nedivím, keď vidím, aký je svet teraz, v niektorých kútoch teda hlavne. No a niektorí ľudia nevedia, akože čo lepšie, tak si zapnú nejakú hru a sú nejak sa tam vyslovene, že hrajú na mága level 15, čo dokáže, ja neviem koho uzdraviť a vieš, čo robia v Číne s takýmito ľuďmi? Súťaže? Nie, pošlú ťa do bootcampu, do takého tábora vojenského, tréningového, dajú ti uniformu, budeš pekne ráno stávať, tam pekne klikovať, rozcvička, cvičiť celý deň, ako keby si bol na vojne. Čo? Takto ťa sa budú snažiť zbaviť tej závislosti. Že pripraviť na tú hru? Nie. No možno niektorí by to tak poňali, ale čo som videl zábery, tak tie deti boli dosť nešťastné. Lebo väčšinou rodičia ich pošlú na takéto tábory, aby sa zbavili tej závislosti a v Číne si povedali, že tak prečo nie? Vojenský tábor, aspoň sa niečo naučia a budú aj prospešní pre spoločnosť asi. Ako tak tiež si myslím, že je to lepšie ako hranie hier, lebo to je úplne čisto umelina. Keby to boli nejaké vzdelávacie hry, ale koľko je vzdelávacích hier? Asi málo? No. Ale zaujímavá myšlienka, jak si povedal, že či sa tam trénujú, že keby tam rozdali nejaké zbrane, tak by tam možno dali naživo nejakú hru tie deti, takže to je asi dosť nebezpečné. Na to si musia dávať pozor, že či všetko je zaistené, nikde nie sú náboje, všetko sú tréningové, pušky, pištole. No sranda, no. Inak neviem, či vieš, ale normálne sú turnaje. Ako sú športové toto, tak sú... Normálne, však Dota 2 v Amerike je úplne strašný turnament, neviem, či tú hru poznáš, alebo StarCraft, to je... Počul som o tom, hej. Z Južnej Korei, či tá, čo je menej taká pritrubla. Tak... Severná a južná. Ktorá je tá pripečená? Severná, ne? Teraz z akého pohľadu to myslíš? Lebo... Z toho, čo tam je ten diktátor, to decko. To je Severná Korea. No, Severná. Tak potom v Južnej, tak tam tiež StarCraft, tam je úplne, ty kokos, reklama na to všade a decko, keď to hráva, tak porad, trénuj, lebo fakt môže akože sa tým uživiť. A ono tiež to rozvíja nejaké schopnosti toho človeka, len či sa mu potom zídu v ozajstnom živote, tak to už je ťažko. To už je na posúdenie. Ešte tu mám, že závislosť na šperkoch. Toto určite veľa dám by nám vedelo povedať. Hej. Alebo závislosť na aute.
Niektorí proste bez auta si nevedia predstaviť, že jak by fungovali. Dostanú defekt a čo je horšie, niektorí si to ani nevedia vymeniť koleso. To máš pravdu. No. A mám pre teba ešte jednu závislosť, No. že či uhadneš. Tanorexia. Na opalovaní? Ale dobrý si. To si musel určite naštudovať predtým. Ne, lebo tan je po anglicky opalica, tak to som si nejak vyvodil. A určite prevažná väčšina v Amerike to majú, že? To by som sa stavil, hej. No. Solárko. Dobre, tak skúsme niečo iné. Crackberry. Crackberry? Presne. To by som typol nejaká závislosť na nejakých malých plodoch? Nie, tu máš závislosť na Blackberry, na tom telefone. Čo? Hej, to je špeciálne pomenované v Amerike, takáto závislosť. Ešte raz, jak to? Crackberry. Crackberry? Tak vieš, oni si to asi odvodili z toho, No. že crack, to poznajú v Amerike a pripojili k tomuto druhé slovo. No, úžasní sú. Čo tam máš ešte také? Počkej, tak chceš ešte hádať, alebo ťa nebudem No, daj ešte napínať? jednu hadanku minimálne. Pagofágia. Pagofágia? Hej, Čo je, no, nejaká závislosť na sarkofágoch? dobre na to ideš, ale nie je to tak. Závislosť na žúvaní ľadu. Žuva? To mi chceš povedať, že niekto je závislý na tom, že žuve ľad? Neskúšal, keď som mal dieťa, že jak to pekne chrúme ten ľad a... No, tak toto je aké tak jedine na silu. Keď som chcel zmrzlinu, tak naši mi hodili cencul, že na zmrazáku, že tu máš nanúk. Aha, tak v niektorých krajinách možno je to bežné, hej, napríklad u nás, ale... Normálne v Amerike zase beží takáto závislosť. No. Ja mám napríklad poznačené, že na finančných poradcoch. Tak to mi vysvetlí, som zvedavý teda. No, sú ľudia, čo nevedia si akože s financiami nejak poradiť a si myslia, že finančný poradca je človek, ktorý im naozaj chce pomôcť, ktorý akože nesleduje svoje záujmy, ale záujmy tých klientov, čo je úplne zvrátené, pretože oni si myslia, že tým, že jemu neplatia priamo, tak on im chce poradiť. Len čo oni teda nevedia, že mu idú provízie z toho, kam oni sypú tie prachy a častokrát je to len, no, aby ich sypali tam, kam oni chcú, tí poradcovia. No ale tí ľudia častokrát si neuvedomujú, že by si mohli tie informácie zohnať aj sami. Alebo sa im nechce a naozaj tým ľuďom veria natoľko, že im asi je jedno, že tak dám, ja neviem, 15 000 niekde, zarobím 2000 a nevedia, že ten poradca na tom zarobí 3000. Dobre, a kde tam tá závislosť, že si akože 10 zavolá naraz k sebe domov a teraz, že poradte mi, že čo mám spraviť? Nie, ale tak, že je na ňom závislý, že napríklad má, tak jasné, že má jedného poradcu, hej, nejakého takého svojho, riteľeza, ale dostane sa k nejakej väčšej sume peňazí, alebo nevie, kde si má zohnať peniaze na niečo, tak všetko konzultuje s ním. Že nevie sa viac menej sám rozhodnúť, akože ohľadom tých peniazov. Mhm. Tých peniazov, či peňazí? Tých peňazí. Skloňovanie. No aj to by som sa mal doučiť, ty vole. Teda vy vole. Máš nejakú zaujímavú závislosť? Na azijských bystrách. Fíha. Teraz rozmýšľam, v akej krajine by fičala takáto závislosť. No viem, že na Slovensku funguje. Hej? Ja mám kolegov, čo sú normálne závislí, niektorí to aj priznali, že tie azijské bystrá a hlavne tie štiplavé akože omáčky, či čo sú to, čo dávajú k tomu jedlu. Ja som počul, že oni do toho niečo dávajú a že tí ľudia Určite. to potom strašne chcú, že... Určite. Ako oni druhú väčšinu toho prepchajú tým glutamanom sodným, či čo to je, aký glutaman. A preto na to ľudia tak fičia. A ja sa priznám, že ja tiež, keď som ochutnal akože dobré azijské bistro, tak máme normálny rituál, že sem tam zájdeme. Není to tak, že každý deň samozrejme, ale normálne mám pocit, že mi to chýba po čase. A takú ešte úplne že zaujímavú závislosť No, na pohreboch. tak to musíš mať potom veľmi veľkú rodinu. Jeden chlapík v Brazílii sa volá, že Luis, tak on, že bol na pohrebe svojho otca v 83. A odvtedy, že dal normálne výpoveď a chodí na všetky pohreby v jeho rodnom meste, ktoré sú
a že si zapne ráno rádio a keď sa nič nedozvie, tak volá do nemocnice, volá do všetkých márnic, volá do všetkých pohrebných ústavov. Akože neumrel niekto? Oni, že ne, dneska nie, sorry Luis, že No a oni rozmýšľajú, že či ho na nejakú terapiu pošlu, ale ani ho nemôžu poslať, lebo teraz všetci ľudia v tom meste, oni chcú, aby vždy prišiel na ten pohreb nejaký, keď je. Akože už taký obľúbený fanda. Hej, taký, že štamgast, takže oni teraz nemôžu s nič spraviť, lebo by sa tí ľudia nahnevali, keby ho odtiaľ asi odstránili. Ty kokso. I want Louis on my funeral. Ježiš. No dobre. Dobre, dáme si ešte pesničku. Francúzska kapela Trio a pesnička sa volá Ta Réalité. No, ešte tu máme jednu závislosť, ktorá určite veľa ľudí zaujíma, o sexe, teda závislosť na sexe, lebo podľa mňa hlavne muži sú teda závislí na sexe, preferovanie s dievčatami a nepreferovanie teda... Tak, tu by som mal nejaký zaujímavý vstup. No. Našiel som, že jeden chlapík v Británii má závislosť na sexe s autami. A to čo, akože do výfuku dáva, alebo neviem, to do nádrže? To tam nespomínali, ale že on zbiera také auta, že má strašne veľa aut a že stále sa s nimi mojká, objíma sa s nimi, obtiera sa o tieto auta. No počkaj, tak obtiera, alebo ich trtka? No neviem, tak do takýchto detailov nešli až v tom článku. Myslím si, že to by potom aj vycenzurovali odtiaľ. Tak ale neviem, čo sa deje potom, keď všetci odídu pod kapotou. On tam ostane sám s toľkými autami. Cigokso. Si mi predstaviť, že vieš, by si bol upratovač alebo upratovačka po takom a zrazu dojdeš a osemenené auta ráno a teraz to umývaj. Ale zase podľa mňa on by ti nedovolil chytiť sa tých aut, keď je až takýto to je dosť možné. chrumkavý. Poviem ešte zaujímavá závislosť. Ten názov je úplne perfektný. Šňupanie aerosolových substancií. Čo sú spreje? Počkaj, aerosol... Aerosol to máš nejakú látku. Rozptýlené, no. Áno, pevná látka rozptýlená vo vzduchu. To čo, ako piliny, alebo... Neviem, tak jedna Američanka, že vraj detský púder dáva a že už dala pár 100 kilo, tak to našňupala toho púdru. Však ale to musí aj nejak vylúčiť, ne? Čím to potom, čo sa to, čo sere púder, alebo čo? Neviem, asi. A možno tak vyrábajú, má spoločnosť a vyrába tieto labela. Ale tie našňupe púder a potom to z nej ide jak párky a vlastne len to naseká a má z toho akože... Když to nespomínali, že či nejaký biznis, že v čomu sa venuje, možno to predáva. No. To tam mohli spomenúť, by sme možno takto to vedeli odvodiť. To ma inak pripomína, mám tiež poznačenú závislosť na make-upe. Veľa, teda hlavne dievčat je závislých na tom, aby vyzerali inak, ako v reále vyzerajú. Alebo teda aspoň aby zamaskovali to, čo naozaj sú, alebo jak by som to povedal. Ale ako zase nemôžem povedať, pretože niektoré to skrášli vyslovene, ale niektorým to nepomôže. Neviem, čo robia. A poznáš tie také japonské spoločničky, čo majú toľko make-upu, že sú až biele celé na tvári. No. To musí byť aspoň centimetrová vrstva, lebo tú celú tú prirodzenú farbu kože zakryješ niečím. No. Tak si myslíš, že oni sú tiež závislé na tomto make-upe? Tak ak robia ešte nejakú profesiu, vieš, kde musia tak vyzerať, tak potom sú na tom závislé. Keď merajú, vieš, nejakú hrúbku alebo niečo, tak tam podľa mňa by vyhrali v tomto. To by som vyskúšal ten merač, čo autolaky sa s tým merajú. Ja myslím, že aj právitko by ti stačilo tuto, lebo tá vrstva je taká veľká, že by som v pohode aj s právitkom. Dobre, potom ešte mám závislosť na sondovaní. Fúha, to tiež znie veľmi zaujímavo. No, nemyslím len týpkov, čo sú akože v ponorkách za sonarom, ale myslím také, vieš, tie staré babky na dedinách, vieš, čo stále vytrčená v okne a tí ľudia, čo... Ako, ja mám babku a ja som rád, že není takáto, ako hej, keď je v rodine nejaká vec, tak sa spýtaš, jo, a jak sa má na toto a čo je nové, ale není to taká babka, vieš, že išiel si a ten sused, ja som videla, že niečo niesol, čo tam niesol a čo stáva, nevieš, čo robil?
Vieš, ale poznám ľudí, čo úplne sú takíto sondery, alebo jak to nazvem, vieš, že vyslovene závislí na tom, že musia vedieť čo najviac. Ja si predstavil tiež nejakého typka, že on má nejakú tú sondu, ale vieš, nejakú tú tyč a teraz, že ide niekde a že kde by to obchal a tak sonduje, hej, že čo nájde. Ja, no, to je skoro ale asi profesia. Potom mám ešte závislosť na sekírovaní, alebo neviem, jak to mám nazvať. Proste... A tak to sú potom všetci šéfovia závislí, podľa mňa, na svete. Môže byť, ja mám ale poznačené, lebo poznal som jednu osobu, čo vyslovene bola závislá. Normálne cigáni u neho nechceli pracovať na záhrade, pretože on im hovoril presne čo, kde, každý kameň, jak majú narábať s lopatou, každému jednému toto vysvetľoval, že oni naozaj nechceli u neho pracovať, pretože sa im to neoplatilo. Začudujem, že mu tom neurobili niečo, že si to dovolil vôbec voči nim, lebo vieš, to je nebezpečné takto ich komandovať. A tiež ešte taká závislosť ľudia, že tiež neviem, jak to mám pomenovať, keď ti to opíšem, tak mi skús pomôcť. Ja som to nazval, že aby mali všetko do huby. To sú proste ľudia, čo tiež asi väčšina z tých Slovákov. Poviem ti príklad. Založil som skupinu na Facebooku, že nejaká taká, že technická poradňa, lebo na bazároch bolo 1 000 000 technických otázok, tak som spravil niečo takéto. A ozval sa jeden chalan, že dobrý nápad, ale keď to bude mať taký 10 000 členov, že potom sa tam pridám. Proste to je vyslovene taký človek, čo potrebuje mať všetko prichystané. Vieš, že normálne som mu mal chuť napísať, že kámo, keď to bude mať 10 000 členov, tak ty si tu bannutý. Teba tu určite nepustím, pretože on je tiež jeden z takých technických, vieš, a pochybujem, že až keď to bude mať 10 000 členov, tak potom budem radiť všetkým 10 000, vieš. Jasne. Ale vyslovene, že mne sa tam nechce, lebo to ja neviem čo, ale ja chcem, až keď to bude všetko celé pripravené, tak potom tam budem toho súčasťou. Toto sú inak aj niektorí, čo niekto ich zavolá, že do niečoho podnikať, alebo s niečím začať podnikať. A oni, no vieš čo, teraz ešte je to nejaký risk, alebo sa mi zdá, že s týmto by bolo ešte trochu roboty, tak ne. Ale keď to bude také stabilnejšie, že potom sa mi ozví. Kámo, keď to bude stabilnejšie, tak hocikomu sa môžem ozvať, ne tebe. Hej. Čiže to a neviem, nazval by si to jedným slovom? Určite Američania by to nejak nazvali. Puritáni, alebo neviem, takí puntičkári. Že všetko chcú mať do puntíku, úplne všetko pripravené, neviem. No puntičkári skôr mi príde, že on si to musí, vieš, akože vydetailovať úplne, ale tí to všetko by chceli mať pripravené, inak sa to neoplatí ani s tým začínať. Takto. Áno. Nemáme na to asi nejaké slovo extra. No. Potom ešte mám, že závislosť na telenovelách. To som aj ja počul. No, a to tiež musí mať názov, lebo však to je úplná somarina. Z koho by žil taký seriál, že Tak ide čas? Čo originál, minule som, ešte keď som kúkával telku, už nemám ani telku, ale keď som pozrel do programu a tam, že séria nejaká 45. a že diel 1400 neviem koľko. Ty kámo, však to tí ľudia, si pozrieš prvý diel, tam sa narodil a normálne celé jeho, odkedy mal ty kokos 38 rokov alebo tak však... Tak tie turecké telenovely, Esmeralda a podobné, tiež stovky a stovky častí a to vyšiel si na dovolenku, alebo tá teta išla na dovolenku a potom bola celá nešťastná z toho, vieš, lebo čo sa stalo? No. Chýba ti 7 častí, hej, na týždeň, zo 100, už nedobehneš, musíš počkať 3 roky, než to budú dávať znovu celé. Zmetená Francesca je mŕtva. Čo sa stalo, nikto nevie. Všetci len na ňu spomínajú v dobrom. Vieš, aká je najlepšia závislosť pre včelára? Na včelách. Nie. Je jeden chlapík a on je závislý na včelých bodnutiach. Si zober, že ten včelár, keď bol včelár, tak nemusí nosiť všelijaké tie ochranné príľby a obleky, on by iba došiel k tomu úlu, všetko by tam vybral, ten med. Nevadilo by mu, že 100-200 včel vpichneš, tak v pohodička, idem ďalej. Akože ja mám moja, ktorý tiež je včelár a že tuto idem trošku, neviem čo ich zazimovať. Pozerám, že kde má oblek a on, že to ja nenosím. Tak vidíš, možno aj on. Už si
si niečo picha od tých akože, včiel. videl som, že pichli ho, niečo tam pichol, akože on tam strčil ruku, vybral tam včela akože zaseknutá na tomto, tak len tak, že to žihadlo dal preč, že mne už to ani nevadí. No vidíš, už je taký odolný. No. To sme si hovorili, to je jedna tá vec tých závislostí, že keď znižuješ tú toleranciu, sa stále závislý. No, dobre, máme ešte pár minút. Dáme si asi rýchlo tú impro, či dáme ešte pesničku? Dobre, dáme jednu takú rýchlu pesničku a potom si dáme improvizáciu. Dobre, tak kapela opäť trio a pesnička Babanale. Dobre, tak sme späť. Ja mám na teba jednu takú otázku. No poď. Či by si bol radšej závislý na 5 rôznych látkach, ktoré musíš mať raz do týždňa, alebo na jednej, ktorú musíš mať takže 3-krát za deň? No tak z praktického hľadiska si tá 3-krát za deň, lebo kto bude zháňať nejakých 5 vecí, hej, tu máš zober, že musím ísť henta, musím ísť tam, musím to kúpiť, ale tak potom máš iba jedno, no dobre, tak ale musíš to 3-krát dať, ale z takého logistického hľadiska potom by toto bolo oveľa výhodnejšie podľa mňa. Aha, že jednu zoženieš ľahšie ako 5 rôznych. Hej. A potrebuješ väčšie množstvo, OK, ale keď už ho nájdeš, nejaký zdroj si objavíš, tak už si s tým v pohode. Hej, že dobre, už som zahojený, už nehrozia nejaké abstinenčné príznaky. To keby si mal mať 5, no dobre, tak 3 som zohnal, 4 neviem, tomu asi nebudem mať a 5 určite nie, no a teraz čo spravíš? To nejak vykombinuješ? Tak len keby si zohnal väčšie množstvo z tých všetkých, tak máš zase na dlhší časový interval. Máš pravdu, ale vieš, v jednoduchosti je krása. Jedna je jedna. Hej. Dobre. Tak vyskúšam ja. Vyber si jednu závislosť, hoci čo to môže byť. A tak 1 mesiac to bude veľmi intenzívna tá závislosť u teba a potom mesiac si prestane. Vieš, napríklad, možno by si chcel, aby ti to niečo prinieslo, alebo by si niečo videl, niečo zažil. No. Tak poď, vyber si niečo. Akože jednu závislosť. Hej, hociakú. Vieš čo, asi na heroíne. Ja? Zaujímavá voľba. Lebo si zober, že keby... Heroín sám o sebe som počul, že fakt, že šupa. Aha. A ja sa toho bojím, lebo... No, tak zase niektoré drogy sú až moc dobré, hej? Toto je asi jedna z nich. No ale keby som mal byť teda, že úplne znásobené mesiac, úplná intenzita, tak jasné, že heroín, lebo tak keď je ľuďom úplne super už len na tej základnej verzii, tak tento upgrade by musel byť ešte lepší. No a potom vlastne by mi to ako neúčinkovalo, tak som to pochopil. No už by si nebol závislý, nie že neúčinkovalo a potom mesiaci už akože nie si závislý. No tak to sú úplne super správy pre ten heroín, lebo tým pádom ani by som to nepotreboval, čo je teda problém viacerých tých ľudí, čo chcú s tým prestať, respektíve nie, že chcú, ale ostatných tlačia, lebo však keď závislí na heroíne, tak málo kedy si zoženieš peniaze pravidelne, lebo ťa to celkom pomení aj do smerov, s ktorými už nepočítaš na začiatku. Takže podľa mňa jednoznačne ten heroín. Dobrá voľba. Ja by som si možno vybral niečo také, vieš, že napríklad, že závislý na tom, že všetko dokončiť alebo všetko urobiť. Dobre, že máš mesiac a úplne všetko vo svojom živote dokončíš, urobíš, všetko začneš a potom mesiac už pohodička. Alebo že zbieranie farebných kovov. Si vyzbieral všetko z pol Slovenska a potom mesiace by si mohol otvoriť zberný dvor. No vidíš, ty napríklad rozmýšľaš viacej tak do budúcna. Tak vieš, ja to berem tak, že tu a teraz. Jasne. Tak asi tak, no. Dobre, tak my sme chvíľku prečasovali. Dúfam, že teda nikto sa nenahnevá. Lúčime sa s vami, vidíme sa, teda budete nás počuť opäť o týždeň v útorok. Aj s Andrejom, verím tomu. Áno, určite sa. Dobre, super. Dáme si tému zatiaľ, nechajte sa prekvapiť. Zatiaľ teda užite si zbytok večera a zbytok týždňa. Ahojte. Majte sa.